Čaute všetci, prejdem rovno k veci. Mám pre vás vlastný objav, ktorý sa dá robiť s vlastným telom. Je to umelo vyvolané tešenie sa. Ja som sa nikdy bohvie ako brutálne až tak netešil, ale odkedy som to začal praktikovať, tak sa veľa zmenilo. Ale ukážem rovno návod. Začnete normálne poskakovať od radosti. Proste poskakovať. Musíte sa pritom usmievať, hoci aj na silu. Viem, že sa budete cítiť totálne trápne, to je všetko v poriadku a ja sa tak cítim, ale potom začnete zrýchľovať a pridáte k tomu kľudne ešte to trepanie rukami alebo nohami a zrazu v tej vysokej frekvencii dosiahnete strop a už neviete rýchlejšie a vtedy sa vám zbortí tá seba kontrola, pomiešajú sa vám rytmy a vtedy sa to tam na chvíľučku objaví, vytriskne extrakt naozajstného pravdivého tešenia sa. Ukážem. Naozaj to funguje. Na začiatku máte niečo nepatričné a umelé a na konci čistá originálna radosť. A ešte dlho potom sa vo vás rozlieha príjemný fyzický a psychický pocit. Keby sa mne podarilo presvedčiť vás o tom, že to je dobré a zhodli by sme sa na tom, že to treba šíriť ďalej a prispieje to k zlepšeniu sveta alebo k zlepšeniu nálady sveta, tak potom mám pre vás pár receptov na to šírenie. Cesta náboženstva a duchovná, za druhé cesta športu a za tretie, to zatiaľ neprezradím, najtvrdšie by sa tá technika zažrala do spoločnosti, keby sa vtisla do nejakého náboženstva alebo aspoň sekty. Prípadne by musel povstať nejaký ezoterik, kľudne sa na to podujmem, ktorý by to ozdobil nejakými rečičkami, že napríklad tým tešením, skakaním od radosti sa prepojíte s prastarými vibráciami Zeme. Ale kde sa to môže zvrhnúť, to si nechcem radšej predstaviť a preto druhá cesta športu by mohla byť funkčná, teda že vytvoriť z tešenia športovú disciplínu, ale za chvíľku by vznikli takí lepší tešiči a tí by ostatných reprezentovali v tešení a za chvíľu by vznikla malá skupina ľudí, ktorá sa non-stop teší a všetci ostatní sa netešia, len sa na nich pozerajú. Potom by na nich začali aj stavkovať, tí tešiči by začali dopingovať a tak ďalej. A druhá vec, ktorá sa určite nabalí na to je aj toto, predvediem to v takom dialogu, že chcem sa začať tešiť, ale neviem, či si mám na to kúpiť tie tešiace Nike alebo Pumy, no a potom mi už treba aj vysokofrekvenčné oblečenie, lebo bez toho sa nedá. A tretia možnosť je cesta hudby a popu. V tomto som už začal podnikať potrebné kroky, stvoril som hudobný projekt s názvom Jumelec, ktorý si dal za úlohu urobiť chytľavé pesničky, nahonobiť si s tým fanúšikov a nenápadne to spojiť s tým šírením tešenia sa. Keď sa chcete zamyslieť nad pojmom Jumelec, tak to kľudne osvetlím. Povedzte si slovo umelec. Umelec. Je to také nemastné, neslané, ale v kombináciou so skvelým písmenom J. J ako juice, džumelec. Počujete tu šťavnatosť, alebo džabať sa s niečím, alebo džubať sa s niečím. Alebo existuje hovorové slovo džura. Správne sa to povie diera, hovorovo džura. Precíťte si ten rozdiel. Spadol som do diery, alebo spadol som do džury. Takže to všetko obsahuje pojem džumelec. No a cez džumelca som najprv robil výskum zrýchľovania pesničiek. Pustím ukážku.
Ďalej nás sledoval prvý album s úspešným výskumom vlastných pesničiek, zrýchľovania vlastných pesničiek. Pustím aspoň jednu. Bažant v povetrí, bažant v povetrí, bažant v povetrí, bažant v povetrí. Ty diviaky, pokály, diviaky, prijatý som, prijatý som. A v druhom albume som sa ponoril do textov, či sa zo zážitkov, napríklad zážitkov z detstva, či sa dá vtlačiť do textov tá energia na to tešenie. Napríklad pustím zážitok s vlámaním sa do vlastnej chaty. Cez okno nie je šanca a cez dve treba hasák a povrtačku. Cez okno nie je šanca a cez dve treba hasák a povrtačku. Ten pocit, poď do domu a ten pocit, katastrofa zažehnaná na ten pocit, že ďalej už ten pocit, že normálne sme na chate. Že normálne sme na chate. No a toto všetko je Normálne sme na chate. na šírenie techniky tešenia sa. Viete, lebo z histórie z hudby metalisti krútia vlasami, techňaci sa šamansky utancujú, dostanú do tranzu, štýl emo priniesol plakanie na verejnosti, ale tešenie sa ešte nie je obsadené. A ešte má z tých príbuznejších vecí nenecháva chladným štýl happy hardcore. Je to také tešenie sa z krásneho, priblblého vychutnávania si diskotéky. Mňam. No a potom najbližšie k tomu je samozrejme punkačské pogovanie, z toho viem priniesť dlhoročné výsledky výskumu. A oproti pogovaniu na koncerte je technika skakania od radosti výhodnejšia len v tom, že sa nemusíte tešiť spolu na koncerte, ale môžete sa tešiť sami, zapogovať si napríklad s pekným výhľadom na krajinu, alebo zapogovať si s potôčikom, alebo dokonca zapogovať si len s nejakou myšlienkou, spomienkou na detstvo. A najviac ma dostala zatiaľ epidémia Harlem Shake. To už som si myslel, že mi to vyfúkli, ale z toho sa dá poučiť v tom šírení tešenia sa, že to poskakovanie bude treba, aby sme si aj ste si natáčali, aby sme si to mohli zdieľať nielen cez tie hudobné pesničky, ale aby sme si to zdieľali cez videá na internete. Viem, že bude to o to trápnejšie, keď sa budete pri tom natáčať, ale potom o to väčšia bude tá satisfakcia, keď si to budete ukázať, kto, kde, ako, kedy sa tešil. A poslednou vecou, ktorú treba vyriešiť, je, aby sa to dalo ľahko vygooglovať. Lebo buchanie od radosti, tešenie od radosti, tešenie. Navrhujem nejaké nové úderné slovo. Težba. Ako tešenie, ale težba. Páči sa mi, že to znie ako české slovo težba, že z toho niečo vyťažíme. Alebo paľba, hanba, chlastačke sa môže hovoriť kalba, tak težba. To bola ale v piatok poriadna težba, čo? Pamätáš sa na tú težbu v lete? Takto by sa nejak to mohlo ujať. Takže to bolo predstavenie težby. Funguje to, je to dobré, treba to šíriť. A keď chcete, prezradím vám jeden vedľajší účinok, že odvtedy zaspávam po celom dni s takým prebytkom radosti, že sa musím zakusnúť do periny, aby som dokázal vôbec zaspať.
ちまっても放っておいたのがうまいけどダメだ